Hrá track. Ale to sa aj nepoču podľa mňa. Vy radšej na piči to počujete. To nosíš na späť, to je to dobré. Lukáš, ty si nie? Čo? Mal by som ti dačo dať. Mám si dať koncert live online. V pohode počuť. Lily klame alebo neklame? Neklame. Lily nikdy neklame. Lily je no cap. Sepko, čauko, čauko, čauko. Sepko došiel. Fajn, my sme ako dú. Sedemkrát zmixované, pohode. Toto je ešte nezmastrovaná verzia. Dúfam, že niekto natáča, bude to na YouTube. Jasné. Za 35 € to pošlo. Tam na jebanci. Píše s tebou. Dobre. Dobre. Ty. Aha, som späť. 20% mám piči. Ty si to nedopil. Ja to je môj. Ja mám.